Páni, ak z vás nikto nebude komentovať môj výzor, verím, že nás čaká krásny deň. Tak nie. Kto to bol? Čo? Ty. Alebo ty. Prepáčte, pán majiteľ, o čo ide? Musím s vami hovoriť medzi štyrmi očami. Počúvam vás. Ide o veľmi delikátnu záležitosť. Moja dcéra, mimochodom veľmi krásne a nadané dieťa, má pomer s niekým z tohto hotela. A to odkiaľ viete? Toto som našiel v jej mobile. No ale tento chlap u nás nepracuje. Ale to je moja dcéra, vy idiot. Teraz to vidím, naozaj tá podoba, to je veľmi pekné dieťa. Ale keď zistím, kto to je, tak oľutuje, že sa vôbec narodil. Moja dcéra predsa sa nebude zahadzovať s nejakým chudákom z hotela, s nejakým sluhom. Tak ktorý to je? Čo? A odkiaľ vlastne viete, že pracuje tu u nás? No tak to sa mi z nej už podarilo dostať. No tak potom asi viete, kto to je. No tak toto sa mi z nej dostať ešte nepodarilo. Ale ona s ním chce ujsť. Ja sa asi zbláznim. A čo sme v operete? Ale keď zistím, kto je ten Don Juan, nech si ma neželá. Okamžite poradí! No, no, no nepozerajte. Ja predsa chodím z vaša séra. Bohužiaľ. Ty, čo? Ja nechodím s nikým. V poriadku. Kuchyňa je z obliga. Ale nezávidím tomu chudákovi, keď ho Kraken chytí.